What's up guys, vítam vás u môjho ďalšieho videa. Dneska ideme hrať Rivals. Dneska som tam ale som nahral také video. Tam máte aj môj nick. Voláme sa 1x1 a môj nick je @cat7772. Ideme si dneska zahrať. Ty kokos, musím tam behnúť. Čo vám ukážem rýchlo od týpka, že som dostal skin case, ale som chcel trojku. Mi teraz dal tento trojku, tento luk. A luk mi to padlo, ty kokos. Neviem, že pôjdem hrať. Ja nebývam na prvej to. Ty kokos. Používam do zbranie, používam snajperky a také. Teraz som vyskúšal, že nový setup, že som dal, že loot, a neviem, tie malé nožiky, čo hádžu, nožík a warmer. Ide niekto hrať, alebo bude musieť meniť server. No poďte aspoň ty. No poď. No konečne, 96 potom. Ja hrávam iba na tejto arene. Takže luk. Toto. Poď. Dikte má snajperku. Shit. Prepáčte, že nadávam. Počkaj, si beriem si snajperku. Yes! Let's go! Ty kokos. Hra má 90 GHz, ale to sa mi teraz Ty vole. Nechcel sa mi to točiť. Na typka vyskúšam. Môj prvý obľúbený setup bol tento. To bol môj obľúbený setup, ktorý som hral. To bola moja začiatočníčka. Yes! Ja nožíkom viem hrať. Ty vole. Už mám nervy. Serem. Keď som to mal môj obľúbený ešte burst. Spray. Katana. Teraz neviem. Táto burstka je dobrá. Keď viete hrať s klasickým, tak vám odporúčam si kúpiť burst. Na čo som to vyhodil zase? Ja to serem. Ja som zabudol hrať, kurva. Tieto zbrané, ja mám
Dobre, to sa mi páči. Ja vám ukážem, ako si môj setup normálne, že predstavujem. Normálne by som chcel, že snajperka, energy pistols. Tu by som chcel toto. A nie som si istý, že či si má vybrať, že ten Warhorn alebo Warpstone. Som sa není istý, že či si mám vybrať. A teraz hrám asi Warpstone. Vyskočím. A práve mám šťastného Mikuláša. Dúfam, že ste ako dobre dostali. A ne, že uhlí. No pokiaľ už tak ten typek bude chodiť iba na blízkostný fest, tak ho skosím. Totálne, že na kocky. Poďte. Nie. Yes! Headshot. Alebo ešte taký ma napadlo toto, ale to je veľmi drahé. To si budem sa našetriť. To si dá voľakú rýchlu, asi sprej. Snang kniv. A tu asi medkit. Nie, Varno. Medkit. Tuto keď pôjde na blízko, že nebudem hneď to používať, že pôjdem takto. Kúpte si to, stojí to iba 3 kľúče tento sprej a sa to vyplatí na blízko. Nie, za server restart, ja to serem. Toto bolo iba také začiatočné video, budem asi viac točiť. A 90 GHz. 99 Nights in the Forest. No, a tak. A sa mi to nebude chcieť načítať. Toto video možno ešte vyskúšam dneska vydať. A keď sa mi podarí, ešte vyskúšam natočiť Steel Brain Rot. Dneska bude event, ale ja nemám private, kurva. Ty kokos, disconnect. Reconet. Asi mi to už nepôjde teraz. Tak dúfam, no, pre toto video je to všetko. Dúfam, že sa vám páčilo a keď ste tu noví, dáte like a odber, veľmi mi to pomôže. Čau.